Čaute, čaute, motorradiaci. Dnes si pozrieme čerstvú novinku Husqvarna Svartpilen 801. Svartpilen 801 prišla ako čerstvá novinka pre tento rok. Doteraz sme poznali iba 701, Svartpilen a Vitpilen. To boli jednovalce, jedný z najsilnejších, aké vôbec na trhu kedy boli. Ja mám ešte v čerstvej pamäti to, čo sa stalo v roku pána 2017. Mali sme vtedy Goldwinga a Vitpilena. A Goldwinga som na Vitpilene predbehol, pretože Goldwing má elektronicky obmedzenú maximálnu rýchlosť a kilo 60 plus som na jednovalci išiel a ofúkol som 6 valec. True story, bro, tak to jednoducho bolo. A teraz tu máme konečne dvojvalcové 801. Začína Svartpilen. To, že príde aj Vitpilen, je verejné tajomstvo, ale samozrejme tuto nám to nikto nepotvrdí. Povedia, oh, I cannot answer you a tak ďalej, ale jednoducho to je pravda, že Vitpilen príde, pretože Husqvarna bez Vitpilena nemôže byť. Rovno pri tejto príležitosti poviem, že 701 už sú fuč, nebudú v ponuke. Teraz sú tu 801. Tento agregát, ktorý je vo vnútri, všetci poznáme, nie je to žiadne tajomstvo, že Husqvarna patrí pod koncern KTM a tento dvojvalec, ktorý je vnútri, poznáme všetci, napríklad z Duke 790. Tie jeho parametre sú takmer notoricky známe, to sa podľa mňa každý deň píše aj v dennej tlači, 105 koní a 85 Nm. Čo je však podstatnejšie, je to, tie periférie okolo toho motora, je to niečo veľmi také strohé, také spartanské. Proste Husqvarna vždy mala svoj výrazný dizajnový podpis a tuto to nie je nejako inak. Oni naozaj si na niektorých detailíkoch dávajú veľmi, veľmi záležať, ale čo je podstatnejšie, tá motorka je akoby kompaktnejšia a má akoby viac centralizovanú hmotu než poviem teda aj Duke, ale samozrejme aj konkurencia. To, čo sme si užili dnes túto na juhu Francúzska, v povedzme, že 15 stupňoch a nie až tak celkom peknom počasí. Väčšinu dňa bolo tak celkom akože zamračené a dosť nám fúkalo. Ale to nám nezabránilo si užívať to všetko, čo dvojvalcový Svartpilen ponúka. Panenko skákava, to ako sme tu dnes lietali, to čo mi ukazoval tachometer a to čo som videl potom, proste to bolo... to bolo niečo neskutočné. Takto zo začiatku sezóny zažiť takýto nárez a takúto nálož zábavy, to sa málo kedy stáva. Je to brutálny funbike. Naozaj, Svartpilen je brutálny funbike. Kus, ktorý tu mám pri sebe, je naložený všetkými možnými doplnkami, aké Husqvarna ponúka. My sme lietali celý deň na sériových strojoch v základnej výbave, ale teraz pre nakrúcanie tu mám tento. Ja vám samozrejme prestrihnem aj tie základné výbavy, na ktorých sme my lietali, ale toto všetko, čo tu je naložené, to je fakt, že super. A ešte čo nevidíte, sú softverové rozšírenia, ktoré by som každému odporúčal si dokúpiť. Napríklad Dynamic Pack stojí nejaké 4 kilečka, ale veľmi, veľmi to odporúčam každému, pretože na tomto stroji nebudeš pomaly a ten Dynamic Pack ti veľmi, veľmi pomôže byť aj rýchlejší a ešte aj lepšie si užiť tú zábavu, ktorú sám ponúka. Toto niečo v takomto balení... ty kokos! To boli proste brutálne rýchlosti, čo sme tu dneska lietali. Naozaj aj tí guidi boli pomerne dosť rýchli. Niekde sme držali predpisy, to málo kedy sa stáva, ale v mestách sme naozaj išli, že 50 alebo aj 30. Ale to, čo sa dialo za mestom, to bolo čisto ilegálne. Hardwareovo je Svartpilen vybavený vidlicou VP Apex, to je tá cestná vidlica. Ona je nastaviteľná a je taká trošku akoby, ja by som to povedal, že tuhšia, ale k tomu sa neskôr dostanem. Máme tu radiálnu pumpu, pancierové hadice,
a radiálne uchytené strmenie, ktoré podľa mňa fungujú celkom fajn. Možno by trošku ten nástup mohol byť rovno ostrejší. Máme tu aj tlmič riadenia, ktorý sa občas zíde, pretože Svartpilen sa občas naozaj aj vypýta na zadné, respektíve odlepí sa niekedy predok od zeme a vtedy sa ti napríklad aj ten tlmič riadenia zíde. Čo tu máme ďalej? Vzadu tiež VP Apex, máme posunuté stupačky celkom dozadu. To je už v sériovom stave. Tie stupačky sú pomerne dosť aj tenké, myslím na výšku. To znamená, a ešte nemajú ani žiadne hlásiče, to znamená, že všetko, čo škrtneš v zákrute, už je naozaj pomerne dosť akože na hrane. No a čo tu máme ešte ďalej, nejaké drobnosti, TFTčko a prístrojovka, tu napríklad poznáme aj z Nordena alebo podobne. A tá je naozaj skvelá, ja to tam, no ona dokáže zobrazovať aj celkom dosť veľa údajov, ale ja si to tam prepínam na ten úplne kompaktný mini režim, kde máš iba vlastne rýchlosť, otáčky a kvalt, to je v podstate jediné, čo potrebuješ vedieť na motorke, panenko skakáva, aké one tuto hovadinky. Ale ako baleníčko, no a čo samozrejme nevidíte na videu, je tá obrovská porcia zabavy, čo je tu zabudovaná. Panenko skakáva, toto není možné, čo naozaj Husqvarna dokázala ponúknuť. My všetci máme v pamäti zapísané Husqvarny jednovalcov ešte povedzme spred takých 10-15 rokov ako naozaj drsné a dynamické stroje. Toto už je samozrejme niečo úplne iné, sú to dvojvalce, je to také civilizovanejšie, ale nedá sa povedať, že by si bol na tomto, že nebodaj pomalší, alebo že by to od teba nevyžadovalo nejaké jazdecké umenie, alebo niečo také. Samozrejme, môžeš sa na tom voziť aj pomaly, ale tak prečo by si si kupoval práve Svartpilena na to, aby si sa vozil pomaly? Proste Svartpilen je taký stroj, že keď ťa v piatok večer nasere šéf, tak sadneš na tú motorku, ideš si vyvetrať hlavu, proste povieš mu, že two words and one finger, alebo proste v nedeľu do obeda ťa nasere žena, sadneš si na to a zrazu svet bude úplne v poriadku, všetky čakry tohto sveta, všetky tangenciály a vertikály, všetko bude zrazu v poriadku v takejto hladinke, pretože budeš absolútne kúlovo vyvetraný na Svartpilene. No a posledovo, už som spomínal, že tie stupačky sú pomerne dosť vzadu. Tam je vidieť aj taký komponent, toto je normálne sériový stav, ako sú stupačky. A pekne široké riadidlá, TFTčko a prístrojovka, tu už poznáme z iných modelov, to je celkom fajn. A toto je najlepšie, čo môže byť na Svartpilene. Veľmi príjemný posed, na jednu stranu aj pohodlný, ináč aj tá sedačka je pomerne dosť meká, mňa to prekvapilo. Na Husqvarnu určite meká, ale pomerne dosť pohodlná. Čo sa týka spolujazca, no tak zrovna tu teraz nemám to sedlo, ale ono tu je. A čo je najzaujímavejšie, že spolujazdec nemá v podstate žiaden pásik na držanie, ani žiadne madla, ani nič, ale drží sa vzadu za koniec sedla. To mi som tak rozmýšľal iba, že ak by som niekoho viezol vzadu a išiel by som pomerne dosť rýchlo, tak odletí aj z telo toho sedačku a ešte ju bude aj držať počas toho pádu. Také zvláštne celkom, ale naozaj nemám veľmi čo tomuto posedu vytýkať. Je aj pohodlný, aj športový a trošku ťa aj ako keby núti na tej motorke ísť športovejšie. Takisto aj ten zvuk, ten poznáme tiež z iných modelov. Tuto koniec koncov máme aj pekného Akrapoviča. Ten zvuk je fakt, že peknučky. Sám počuješ, jak tie otáčky letia hore a jak letia dole. Krása. Wow. Svartpilen 801. No, dobre. Samozrejme, každá motorka má minusy a našiel som ich aj na Svartpilene. Už predtým som spomínal, že sa vrátim k prednej vidlici. Ona je tak pomerne dosť tuho nastavená. Je to VP Apex, čisto cestný, poznáme ho z viacerých strojov.
Ale tuto je pomerne dosť tuho nastavený a už zo začiatku, ako som vchádzal do prvých zákrut, tak som si hovoril, že toto je niečo, ako keby bol ten stroj nedotáčavý, alebo som sa cítil, ako keď to úplne preženiem, tak som sa cítil ako na čopri alebo niečo také, ale pritom tu máš čisto náhačovskú športovú geometriu. Čiže potom treba ubrať niekoľko klikov, záleží od teba, od tvojej hmotnosti, typ cesty a typ jazdy, ako ideš robiť, ale vždy sa ti oplatí mať ten predok viac meký než tvrdý, pretože jednoducho máš viac hmotnosti na predku, aj ten stroj je taký poddajnejší tomu všetkému, čo prichádza v tej zákrute. Takže naozaj toto treba hneď, to nie je proste mínus, ktorý by bol neriešiteľný, to si nastavíš podľa seba. To, čo je menej riešiteľné, je elektronický plyn. On má taký, no taký ako keby trošku oneskorený nábeh a zároveň vo vyšších rýchlostiach, to je pomerne zaujímavé, napríklad nad 100, alebo keď ideš takú 4, 5, 6, tak ako náhle preradíš do vyššieho kvaltu a držíš konštantne plyn, lebo máš tam quickshifter samozrejme, tak ten plyn ako keby sa potreboval spamätať z toho, že si zaradil vyšší kvalt, on tak na chvíľočku ako keby zostane taký nerozhodný alebo niečo a potom znova začne pridávať. Nie je to niečo, čo by bolo, že by si sa zlakol alebo že by to bolo prúdke alebo niečo také, iba je to pomerne dosť nezvyčajné. Ale stavil by som akúkoľvek časť svojho tela, že Husqvarna to aj potom softvérovo preladí, pretože je to niečo, čo je naozaj nezvyčajné a iné stroje to nemajú. Ani z tohoto koncernu som to nezaznamenal na žiadnom inom stroji. A plusy? Dúfam, že môj výraz a to, ako rozprávam, hovorí samo za seba. Veď to vidíš zo mňa, aký som z toho stroja happy. My sme pred 10 minútami dojazdili, mne ešte strieka adrenalín z uší, to všetko, čo sme dneska zažili. Obrovská porcia zábavy, veľmi šikovný motor a veľmi šikovné také aj ovládanie, pohodlnosť. Riadidlá sú pomerne dosť široké a to všetko zábavné, čo je vmontované v tomto stroji, panenko, skákava, ja viem, že sa opakujem, ale to je niečo neskutočné. Fakt dobre zvládnuté od Husqvarny, od švédskych inžinierov a v pomerne dosť nezvyčajnom balení. Všetky palce hore. Cena nového Svartpilena 801 je 11 360 eur. Viem, čo si myslíš, pravdepodobne je to viac, než by dokázal si predstaviť bežný Slovák dať za nejaký bežný naháč, ale toto v každom prípade nie je bežný naháč. Husqvarna poskytuje obrovskú netuctovosť. Kamkoľvek prídeš na Husqvarne, všetci ťa vedia zaradiť, aký si jazdec a akým štýlom jazdíš. Tuto to nie je vôbec inak. Jednoducho Svartpilen ponúka, okrem toho brutálneho hardwareu, ktorý tu je, naozaj skvelý, ponúka tú netuctovosť a nebal by som sa dať naozaj každé jedno euro z tých 11 360. Plus ďalšia vec, každopádne si treba objednať Dynamic Pack k tejto motorke, pretože je to niečo. Určite sa skôr alebo neskôr dostaneš blízko alebo bližšie k limitu tej motorky, že jednoducho jazdecky vyrastieš a vtedy sa ti ten Dynamic Pack bude viac hodiť. Máš tam oveľa širšie možnosti nastavenia a podobne, takže toto je 11 360 plus 400. Hotovo, 12 000 aj s nejakým dobrým vyletíkom, kávičkou a tak ďalej. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Husqvarna, že nás sem na juh Francúzska pozvali a že sme si mohli nového Svartpilena takto na veľmi krásnych francúzskych cestách vyskúšať. A motorradiaci, díkesku aj vám, že sledujete naše videá. Klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves! Za chvíľu sa mi prekotí zase ten... No vidíte, v takýchto podmienkach sme dnes jazdili, ale vôbec nám to nevadilo. Hneď sa vrátim na obraz, len to trošku zabezpečím. Sme na juhu Francúzska, ale aktuálne je tu chladnejšie, než máme my doma.